parádička. Tu je to už krása. No teraz do kopca šla panica riadna. Ježiš. Chudák Dežo s kuframi. No. Spravujú to všade úplne. Máme tu na navigačný. Buongiorno. Fíha, no tam majú riadny výhľad. Krásny hotel. Dežo, ako s tou batožinou? Jo, dá sa. To je úplne samo. Môžete si zamestnať tam tých ľudí, čo vám to dovezú vlastne kdekoľvek, tu na ostrove. A myslím si, že keď to ide z prístavu, je to nejakých 15 eur za jednu batožinu. No ale kopec ľudí, čakania a tak. A potom, ak by ste tu nás z toho centra, kde nás vysadili hore, si zamestnali niekoho, nech vám to donesie do hodiny, tak to je nejakých 7 eur. Myslím, vraveli. My sme sa rozhodli nečakať v rade, Dežo povedal, že to zvládne. Tak to ťaháme. 2 minúty a mali by sme byť tam. No, ja sa tu riadne potím, ale sa mi nechce ten sveter vyzliekať, lebo tu je už teplo. No a tak toto u nás vyzerá. My sme teda tentokrát skúšali Airbnb. A vybrali sme miesto, ktoré je blízko pri tom hoteli, kde bude tá svadba. Takže keď vôjdete sem, je to super vila úplne. Malá kuchynka s mikrovlnkou, s týmto šporákom, kávovar samozrejme, extra veci, čo potrebujete na varenie, pečenie, poháre, misky. Veľká ladnica je tu. Tunak máme hamraziak, dobre, mraziak, všetko na čistenie, upratovanie, počkaj, toto dole, áno, hrnce, tak, úplne stačí, perfektná, potom tu hneď vedľa je záchod, kúpeľka, takto som si nabok dala make-up v taštičkách, hygienu, a musím teda povedať, že svetlo je tiež super. No a teraz vôjdete pekne tu, máte posteľ. Toto pozrite sa, krásne nám svieti. Zrkadlo. Tu idete dole s chodíkami. Tu som si dala už kabelky. Raquel mi kúpila kabelku teraz. Že nech máme rovnaké na svadbe. Takéto posedenie. Za ním je vlastne tá posteľ. Tu sme dali všetky topánky donútra, telka, skriňa. A takto máte krásny výhľad potom. Terasu, kde si môžete sadnúť. Tu je priamo pod nami tá ulica, ktorú sme sem vošli vlastne. Dežo, čo povieš? Paráda. Jo, páči sa ti? No to, to je reštaurácia. No vidíš. Aha, vidím tam aj nejakú cestovinu hneď. A tam nám ukazovala pani, keď sa pozriete tam úplne vzadu, tu na, to je hotel Luna. A to je nové. A toto, že vraj je terasa, kde je krásny západ slnka. Takže tam možno pôjdeme dneska. A ona nám vlastne vravela, tá pani, že veľmi veľa vecí sa zmenilo od roku 2014, kedy my sme tu boli. 14 alebo 15, nespomeniem si presne. A ja som jej vravila, že mne sa zdá, že tu je tu strašne preplnené v porovnaní s tým, keď sme tu boli prvýkrát. A ona vravila, áno, že za posledné 2-3 roky sa to zdvojnásobilo tu všetko. Preto je tu proste nenormálne množstvo ľudí, že to nebolo tak pred tými zhruba 10 rokmi dozadu. No. Čo dáva zmysel, pretože mne sa to hneď nezdalo. Ja som si nespomínala, že by to bolo také preplnené a tak chaotické hlavne. Že to si viem, že ešte není sezóna. No to je pravda. Před sezónou, no. Áno, že to nie je ešte plná sezóna. A kolik bolo lidí? No. Krúšik, smlouzer, kunářes. Pravčku, ready? Jo.
Tešíš sa na loď? Dúfam, že nebude. Jak je to dlouhé? Poď. 3 hodiny. 3 hodiny? Jo, ja budem keď dlhší sik. No práve, ja som tiež nemyslela na to. Mohli sme si kúpiť nejaké tabletky proti... Ale možno tam robí niečo na tom. Jo, ale vyšto to je veľká loď. Ja si myslím, že to nebude tak hojdať, ako keď máš napríklad tie menšie. No my sme jeli hodinu s tou, tu na, no. Tým Express a už mi začnú... To fakt? Môžeš. Ja som chicken. No to seš. Tak poďme. Ja mám takýto outfit na sebe, takéto krásne šaty, bo viem, že Deža ma nenatočí vôbec. A mám ich zo Slovenska. A perfektné na loď. Dobre, poďme. Okay. Pri stave máme byť, o koľko ide, že o jednej? O 12.30, že? Je 10.30, kým sa tam dostaneme. Ale keď tam bude dlouhá, tak vezmem taxika. Jo. Môžeme aj tak, no. A tie cukle som si nevzal. Ešte tak budú bosky. Čo ja? Jo, máš dobre. Good morning. Buongiorno. Toto rozmýšľam, že takéto urobím u nás na studni, lebo máme studňu na Slovensku v dome. No, v dome, v záhrade. Miňa. Miňa, miňa. Miam, miam. Na čo tam je? Čože tam vidíš také zaujímavé? Nemohli sme prísť na to, ktorý bol ten hotel, kde sme naposledy boli. A našli sme ho. O ulicu vyššie bol. Lebo už sme si mysleli, že ho prerobili úplne celý. Tam bolo niečo podobné, ale to je tento Capri Tiberio Palace. A naše okno bolo tunak. Ak máte radi luxus a môžete si to dovoliť, toto je krásny hotel. S Dežom sa tu hádame. No nie, že hádame, ale polemizujeme, rozebírame. Teraz išla skupina Slovákov a potom Čechov, ale Slovákov najprv. A nejak sme sa len tak pekne prihovorili, len s takou, ja neviem, čo sme to... Pozdravili sme ich, áno. Len sme ich pozdravili. A oni tak ako prechádzali tam niektorí, že no, tí Slováci sú všade. A ja neviem, ako... Ja som zvyknutá asi z tej Ameriky dosť na také iné reakcie. Preto ma to zaskočilo, no. Deža si myslí, že to moc analyzujem, čo ja viem, že analyzujem, ale no tak... Ja som taká. Hello. Hi. Can we have two, please? No, toto je ten funikulare. To je taká zubačka nejaká. Nemá to zuby, ale no, také tatranské, taký tatranský vláčik mi to pripomína. Pekne nám chystajú stôl, paráda. Pozrite sa na toto. Teraz nám doniesli tento drink, to je bez alkoholu, môžete ho mať aj s alkoholom, ak chcete. Ale je to citrón s ľadom a nejaké, čo to je to? To lemonade, nejaká limonáda, či čo to je, ja neviem. Ideme to vyskúšať a povieme vám. Alebo Deža, skús to. Ledová citrónová kříž. Citronáda taká? Áno, no. Tu dužinu dali do ledu a rozmixovali to trošku a recept. Jaj, aha. No dobre, ideme na to. Dobre to je. Toto sú moje Capri hodinky, ktoré vždycky propagujú tu na ostrove. Oni ich majú vo všelijakom rôznom vyhotovení. A tieto mám vlastne, keď sme tu boli prvýkrát, to mi tá kamarátka, čo bola zároveň aj klientkou mojou, tak mi ich kúpila. A stále dodnes sú to moje najobľúbenejšie hodinky. Ešte, poviem vám pravdu, krajšie som v živote nevidela. Podľa mňa sa im nevyrovná žiadny Rolex,
žiadne značkové hodinky. Žiadny Rolex, jo? Áno, žiadny. Ja som nevidela žiadny krajší Rolex ako tieto hodinky. O pol hodinu musíme byť už pri lodi, takže dojedáme. Samozrejme nič, ale absolútne nič vegánske tu nie je. Takže zasa sýr výnimka. Ale nás... No, možno to je tá loď, no. Ale našťastie na svadbe budeme mať vegánske, pretože je viac vegánov medzi nami, hostiami. A takisto myslím, že aj dneska na večeri bude vegánske. Tam v jednom hoteli, čo budeme mať tú večeru. Takže... Takže si robím vždy za mňa srandu, keď hovorím takže. Takže ideme stretnúť všetkých, dá sa povedať teraz po prvýkrát na tej lodi, tak uvidíme. Chcem sa troška osmeliť, lebo fakt mám nervy z tej, toho príhovoru na svadbe za celú rodinu pre Raquel. Včera som si to celé zmenila, mala som to nejak troška také nacvičené asi 2 týždne a teraz som to hodne, hodne pomenila včera večer. Tak... Vyhľadám nejaké tie body, ako si to dobre zapamätať, aby som to nejak zvládla, lebo emócie samozrejme budú na vysokej... Na vysokém levelu, áno. Ale nejdem si robiť z toho nervy, vždy sa to dá nejako obkecať, keby som aj zabudla čo povedať, pretože pokiaľ hovoríte od srdca, tak je to v poriadku. Ja akurát som veľmi emocionálna a to je môj problém, lebo ja potom sa rozplačem a... Potom zasa začnem rozmýšľať, že ako vyzerám trapne, že plačem, lebo však to není pre každého. A potom mi zabúda ten koncept v hlave fungovať, no. Ale uvidíme. Dopili sme, ideme všetky si tú mikinu nejakú pozrieť a pôjdeme na tú loď. Vôbec neviem, kde som dala tú zrz okuliarov. Tak Dežo mi dal ponožku jeho bielu. Úplne novou. Úplne novou. Nepoužitou. To je jedno, aj keby použitú broučku. Tak si to dávam normálne, no teraz dávam to dvoma rukami, že? Ale možná, kdyby byla použitá, tak by si tým smrátkem potom aj začala vidieť. No to nevím, nevím. No, takže, takže okuliare sú v ponožke, takto, pekne. No možno tu majú nejaké mikiny. Poďme spojať. No pekné, pekné. Je to dosť veľké? Bigger size, no? Bigger size. So it's okay. So it's a bigger size. Sure. Tak vezmi toto, no. Myslíš? On je blue? Blue or white? Blue is nice too, but for the you want for the boat now? Or ale just ja mám tričko. Well, you like the white one, right? Okay, you want. A ja mám takúto mikinku krásnu. Thank you. Vôbec sme nikdy nemohli zohnať takú mikinu a chcela som si z domu zobrať jednu, ale cestovala som v nej, tak som potom si ju nezobrala a mohla som si, lebo je tu večer chladno. Ale nikde v týchto obchodoch nemali mikinu, ktorá by bola taká typická kapri s takými farbami. Všetko, čo sme videli, boli buď jednofarebné, alebo potom tie námornické s prúžkami bielomodré a s nejakou tou kotvou a tak, čo je tiež pekné, ale ja som chcela viac také, aby to bolo také pestré a farebné. Tak konečne tento jeden butik mal úplne iné mikiny a je to jediný, kde som videla také mikiny, takže sme to hneď shrabli. Dežo si kúpil tričko a už môžem byť spokojná. Čau, už si tu. Čau. Aký bol záchod? Dobrý. Latrína dáka, musel si... 50 cents. Ježiš, to si musel platiť? Víš, tu sa stále platí za záchody, že? No, sme tu prví. Verím tomu, že sme tu prví. Verím tomu, že každý bude meškať. A budeme asi niekde tam vzadu, pretože naša má byť pre 150 ľudí a toto sú menšie člny. Takže my budeme asi tam niekde. Au! O, počkaj, stúpam si na šaty.
Takže má nové šaty a aj všetko. Ešte ani nevyskúšala chudáček. I know you're so sweet. Because okay. I love boats. Toto je moja najlepšia kamarátka. You know, guys, do they go to school? Yeah. Graduate? Seven years old, but after school, my boat's good. I get it. Sme tu v nejakej jaskyni. Ťažko akurát počuť, čo ten sprievodca hovorí, pretože je tu ten boombox vedľa nás. Takže tam je nejaká hudba v kuse, nemôžem ani natáčať, aby to nebolo potom na tom audiu zachytené, pretože potom to nemôžem použiť. Ale je to tu moc krásne, určite ak prídete na Capri, tak si takúto loď alebo menšiu samozrejme zarezervujte, lebo je to moc krásne. Pripomína mi to troška Mexiko, že? Áno, tie menšie sú lepšie loďky, pretože môžete aj do vody si zaplávať, skočiť do vody. Tajských veľkých vás nenechají do vody, pretože by to bolo tu mokré, aby sa mohlo niečo stáť. A tie malé si môžete aj skočiť do vody, no, si zaplávať. No, super, ale fakt sa to oplatí, je to moc krásne. A máme pekný deň, že? Krásne. No. 23 stupňu. Teraz ideme cez tento tunel. A že vraj, keď ste pod ním, ťažko sa mi natáča, keď ste pod ním, tak sa máte poboskať a keď sa poboskáte s niekým, tak ostanete s ním na veky. Máme si selfiečko? Nemusíme sa poboskať. Počkaj, až budem ve stínu. Wow! Počkaj. Juhu! 3 and 3. Takže s týmto idem ostať do konca života, sa zdá. Jo? No. Jestli to bude fungovať? No. We'll make it work. Neviem, jak sa takéto preložiť. A my sme vlastne vedľa toho oranžového hotela. Tam bude tá svatba. A my sme doľava 20 nejakých metrov alebo koľko vedľa neho. Ha? Čo bolo super? Ja.